Takže čaute ľudia, v tomto videu si zahráme s mojim kamarátom náš nový server. Určite nezabudnite hodiť like a odber. Dúfam, že si video užijete a poďme na to. No dobre ľudia, takže vykraftíme si asi základné veci. Hop, crafting. Ja si idem urobiť už kamenné veci. Zoberiem aj tebe nejaký kameň. Tak. Čakať sekera. Korompáč lopata. No dobre. Zoberiem asi tak 16 kameňa, nech môžem urobiť aj pec. Pretože budeme určite potrebovať nejaké jedlo, pretože bez toho sa človek nebude. Aha, ovce. Budeme mať aspoň to. Nice. A to je ten divný tvor. Takže zabijeme ovce, nech máme. Divný tvor. On to je k ničomu. Doslova, nač to Minecraft pridal, keď to nič nedropuje doslova. Ty myslíš toho takého, z neho môžeš urobiť armor pre psa. Najzbytočnejší mob, ktorého No môžeš hej, pridať. hej. Ja Armadillo nechápem, na čo ho robili. sa mi zdá, že sa volá. Aha, máme caveu. No, máme tiež kejvu. Teda ja mám. Tu by niečo mohlo byť, podľa mňa. Tak načežím pár Ja dreva. som... Ja Dobre, mám nejaké jedlo. Ty si už tej v cave? spieram jedlo. Kde je náš byt? Ja... Toto som teraz v cave, takže ešte barák nemáme nikde. No tak ja postavím barak. Bude to z hlíny. No, tak to je... Ešte budem bývať v skale. To je savana. Aha, mám nejaké železo ľudia, takže budeme mať trochu lepšiu výbavu a aspoň nezomreme Ja som... hneď. Pravdepodobne zdechnem. Keďže neviem, kde je furniska. Furnace, Kde si ju dal? Ja mám pri sebe furnace. To je úžasné. Ja som skoro padnul do lavy, takže... Good. Hen tam dole pôjdeme asi neskôr, teraz nemám dobrú výbavu na to, aby som len tak tu proste pobehoval, ako keby som nesmrteľný, pretože mi dajú pár hitov a už som dole. A ja iba dúfam, že sa dostane z tej cavey. Aha, železo, no tak kašlem na to sa dostať z cavey, radšej si tu zoberiem železo. Tak bum, bum, bum. Železko, poď sem. Kam mám, že 19 železa, takže budeme môcť niečo vykraftiť a nebudeme skapíňať každý 2 sekundy na to, že prišiel ku nám Spiderman a... To je, ja sa asi ani nedostanem z cavey, ja nemám na to bloky. Však tak by som... Dobre, som tu. Tak si naťaž logicky. Mám 6 dreva ešte mi zostalo, takže... Teraz, že kde si? No, takže tým smerom, tak Tak sa ide. pozri na ten lokator bar, či jak sa to volá. Však idem za tebou, ty si na druhej strane hory. Okay. Ja budem mať aj jednu posteľ, jak máš nejaké ovce si našol, no tak môžeš... Ja mám 3 hnedé vlny. No ja mám tiež hnedé 3. Aha, tu je toľko jedla, no berem. Kamu mne sa docela seka ten Minecraft a to mám docela nadúpaný počítač, ale Wi-Fi sa mi seká. No ja neviem, kde si, pretože si shiftnutý.
sú tvoje veci, tak ja ti ich tu nechám. Alebo ja ti ich zoberiem a potom dám, nech o ne neprídeš. Zobriem a potom... Čo? No nič. Tak. Jak sa na tú horu mám dostať? Vyskákať. Že idem na tú správnu horu a že sa nešplhám niekde, kde... Však ja shiftnutý nie som, ty by si mal vidieť. Hej. No, konečne. To je malý zombík. Som dead, to je malý. Dobre, tak ja zatiaľ vykraftím čestku, kde ti dám Ok, ja všetky už tvoje idem. veci. No a hlavne mi daj nejaké maso. Však Super, mám vaj- idem vypiecť niečo. No, toto bude Dobre, toto mám je dva tvoje, pork tvoje. Toto bude všetko tvoje, lebo toto som nechal. OK, Rýchlo tu je. zavri. No, či toto je otvorené. Čum. Tak zavri. A však je otvorené. Dobre, a toto Chceš všetko moje? už by malo byť tvoje. No ja neviem, čo voľnuje, čak hento asi bude tvoje všetko. Tak, ja dám vypekať zatiaľ toto. Máš nejakú Chcem pec? pokúsiť zabiť tohto zombíka. Áno, mám tam. Sorry! Jau! Vidíš to tam. To si robíš so mňa srandu. Prečo si ho ku mne pustil? Ojoj. No kde si? Čakaj, ja si potrebujem screenshotnúť súradnice našho baráku. Ty si šiel do tej veľkej cavey? Nie, však tu... Aha, túto si išiel. A ty koľko potrebuješ na full armor, proste... 24. Ale to nevadí, lebo tu je ďalší koper. No dobre. Toto máme pár železa. 7 železa, to je v pohode. A toto kejva už je prázdna. Poďme do tej... Aha, ďalšie železo, no tak ešte není prázdna. Ja už mám stack a 2 uhlia. Ja, no tak to máme veľa. Aj koper tu je. Takže môžeme mať obidva full copper iron armor. No. Však hento máme už aj dosť železa. Počúvaj, ja viem, ako tu bola vtedy tá veľká kejfa, tak ja idem do nej asi. Tam bude podľa mňa nejaký dobrý ľud. Tak asi stačí koperu. Tak môžem si urobiť aj nástroje, alebo ja neviem. No, však máš železo tam máš, ešte sa vypeka nejaké. Ale A keď ešte do neviem, čestky som ti hodil. dojde. Ale to je dobrá kejvka, tu je strašne veľa uhlia. Takže tu tento celý rozhovor... Jakú obrovskú kejvu som našol. Toto je extrémne veľká kejva, sem poď. Vidí hore z tej tvojej... Mám 24 železa. Vidí z tej tvojej ubohej kejvy a poď ku mne. Kamo, tá kejva, čo nazývaš uboha, je 24 železa.
Hej, a v tejto aspoň minimálne 7 stakov uhlia tu bude. A hen táto tvoja kejva, to je niečo má toto, keď sa pozrieš. Toto je iný byt. Aha, no takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že ste si video užili, nezabudnite hodiť like a odber. Takže majte sa a vidíme sa u ďalšieho diela. Čaute!